Ujo Drahoš, veď my sa predsa dobre poznáme, nie? Poznáme. Ja. Ja. Hrozne ma tlačí. Som sa hrával s vašim synom. Spomínate si? Mhm. Ale teraz si sa začal hrávať s mojou dcérou a to už sa mi vôbec nepáči. Ja mám Vicky naozaj rád. Tak rád? Hm. Poznáš ju pár dní a už si ju tak obľúbil. Hm? V tom prípade sa s ňou chceš oženiť. To vážne? Teda akože chcem... Jedného dňa sa chcem oženiť, to je jasné, ale so ženou, ktorú budem dobre poznať. Počkaj. Pred chvíľou si povedal, že sa dobre poznáme, tak kde je problém? Myslím si, že by sme to nemali siliť. Jedna svadba je zajtra, nie? Tak si ju užíme a nechajme tam takú pauzičku. Mm-hmm. Ale ja som nehovoril, že ťa chcem do rodiny. Si očenáš. Hlavne, ja žiadam o to, aby si jej nikdy neublížil. Oci, musí to byť za každým rovnaké. Vždy, keď prinesiem domov nejakého chalana ja alebo Sofia, tak sa vyhrážaš zbraňou. Ty sa do toho nemiešaj. Niečo som sa ťa pýtal. Neviem, čo sa ťa pýtal, ale neodpovedaj mu. Vicky, som tvoj tatko a mám právo... Nemáš právo na ľudí vyťahovať zbraň a vyhrážať sa im. Tak ja som sa mu vyhrážal? Trochu. Vlastne vôbec. Mm-mm. Ja som iba bránil svoj dom pred chlapom, ktorý mi tu behá s holým vercajkom a zvádza mi dcéru. Nezviedol on mňa, ale ja jeho. Čože? Ale veď to je očenáš. Áno, je očenáš. Doktor Dalibor očenáš, jeden z najlepších zubárov. Hmm, tak to znie dobre. Ďakujem. O to viac ti môže ublížiť. Ale ako chceš, Vikinka. Ako chceš. Si dospelá. Ale... Potom mi nehovor, že som ti nehovoril. Si v pohode? Je normálny. No, je v pohode. Tu sa chalanom diali už aj horšie veci.